Milá moja kamarátka Marina Listmajerová, k tvojim 30. narodeninám ti úprimne zo srdca prajeme, nech tvoje oči vždy žiaria šťastím, srdce radosťou, úsmev nech zostane navždy tvoja ozdoba a láskavosť tvoja sila, aby sme spoločne plietli venčeky krásy nášho priateľstva. Tvoja kmotrička Alena so snúbencom Branislavom. Nadpozemských sfér letím, v duši letím, niekam aj ty krídla máš, vždy keď sa usmievaš. Hey, yeah. Nech šťastie sveta sprevádza tvoj krok, nech úsmev sídli v tvojich perách, a to rok čo rok. Nech netrápi sa duša a nech pokojom si spí, aby zdravie prekvitalo vo víre všedných dní. Tak skôr, než vstaneš krokom rozospatých očí, nech prebudíte verši v prianí, čo desnati vkročí. Nech pohľadíte ešte v spánku dlaňou ruky šťastený, lebo veru so šťastím v ruke zaženieš i ťažké sny. Kmotrička moja, k tvojim jubilujúcim narodeninám ti želáme, aby si vždy len snívala. A kým vieš snívať, tak máš nádej. Hadam príde, čo má prísť. Šťastie si ťa nájde. Raz ho uvidíš. Kým vieš snívať, tak máš náskok. Svoje túžby stále bráň. Skúšaj kráčať s láskou a nebudeš nikdy sama, lebo máš svoju rodinku a mňa, svoju vernú kamarátku, ktorá bude vždy pri tebe stáť. Vravia, že je priateľstvo najväčším darom. Tak som hrdá, že som dostala krásny dar, keď som teba získala za priateľku. Šťastlivé narodeniny!